vďaka tomu, že manželka pracovala na tejto téme Petržalky ako architektka, ako zodpovedná projektantka územného plánu hlavného mesta Bratislavy. No a v týchto veciach sa ukázalo, že výsledky prác pedagóga a študentov v predmete základy architektonickej kompozície už sa ukázalo, že je to svet, ktorý predstavuje veľmi efektnú a veľmi užitočnú tému pre vzdelávanie budúcich architektov. Tých tém už bolo spracovaných v rámci tohoto programu so študentami veľmi veľa. A tak sa našla aj jedna z nich, ktorá sa práve hodila na strom života v Petržalke. No, našťastie to teda zachránili. Už z antiky známa konštrukcia tesárska, spojenie 6 brvien, trámov na sucho, tak aby sa nepotrebovali klince na toto spojenie, ale aby sa z týchto 6 prvkov držalo pohromade samo. Tento princíp sa samozrejme uplatňoval po celé dejiny architektúry a dizajnu, dalo by sa povedať, aj v iných podobách. Bol u nás na Slovensku využitý aj u ľudových rezbarov a výrobcov hračiek detských a objavil sa ako detská hračka hrkálka. Tak detská hrkálka a strom života sú nejakým spôsobom príbuzné. Stromy vedľa vyrástli a strom života nevládal tak rýchlo rásť, aby prerástol živé stromy. Je len jediná možnosť znovu ho rozobrať, zistiť, do akej miery je znehodnotené hrdzou časom, lebo je to plastika kovová. No a pokúsiť sa to, čo nemožno už použiť naspäť pri skladaní, nahradiť. Každý, kto sa okolo nej bude pohybovať, aby postrehol niečo mimoriadne, čo ešte nevidel nikde inde. Takže táto špecialita existencie tohoto stromu života spočíva aj v tej jedinečnosti využitia ako voľnej autonómnej plastiky sochárskej trojrozmernej.